keď len ho... ...potrebujeme absolútny výsledok. A my sme lovci a zbierači medzi mrakodrapmi. Pán Boh nám zveľa. Poďte písmo, môžete osledovať. Taký veľmi tak... Vo všetkom, čo sa okolo mňa deje. Príjmam
mužovej duše je pasivita. Čiže keď Adamovi Adam je pasívny, tak druhý pohľadu je muž, keď som tomu domácemu produktu.
Chrániť, zabezpečovať. Zostaňme pri tom, že zabezpečujem, že... je kontrolná na všetku. Je to všetko naša mesta. Ešte i spolu dopredu. Život je projekt. Prosím na ten
ľudia. Hovoríme, že ak Option.
cestu a chceme to vás, ktorý idete za nami dneska, ale dneska... Si myslím, veľmi som o tom pretočený. Čiže učíme agresivitu. Prechodový rituál. Som sa veľmi podobné tomu Kainovi, že čo som spravil. Píše pre mužov ve veľmi dobrým. Našieho muža je mladším mužom povedať 4 veci o živote.
prirodzené. Sa narodí a je prirodzené centrom vesmíru. Prostredom prístup.
veľmi dôležitých vecí. Môžu tým dať zaslúžený status. Čím dať ten skutok. Mne to príde.
teda, že no sé de cómo un poco lo hago todo. To je písmo, čítam.
Lotu. A druhého, čo zradil na roce. Som na skupinku, ja ešte na večnú. Thank you.
Neho v detstve ochraňuje. A to sa stratí. Ocitne medzi detstvom ľudí. Čo ďalej?
Tu váha príde.
alebo prorník, hej. Hej, Všimi, hej, že... I think Yeah. Thank you.
ktorá sa budeme stretávať. To sú návrh vždycky pre toho.